Ahojte, pozdravujem vás v posledný marcový deň z krásneho slnečného Liptova. A my teda ďalej čítame a nevydychujeme. Moje meno je Matúš Šola, som už členom PEPO komisie nejaký ten rok a chcel by som vám ponúknuť knihu v tento mesiac, ktorá sa nazýva Jozef 2.1, keďže minulý rok bol taký veľmi krásny a v tom zmysle, že sme prežívali rok svätého Jozefa, tak vyšla táto veľmi pekná knižka o jeho živote. Viacerokrát možno som sa aj ja pýtal, že v čom môžem ako bežný človek nasledovať Jozefa a takisto ako muž. A viacerokrát som tak rozmýšľal nad práve takouto otázkou vo svojom živote. A možno teraz vám ponúknem takých pár pilierov, čo som sa dočítal práve v tejto knižke, ktoré ma tak zaujali z jeho života. Prvým bola možno aj dôvera. Dôvera medzi Jozefom a Máriou, ktorá veľmi tak značila taký hlboký vzťah, ktorý práve mali spolu. Takže toto je možno taký ten pilier, ktorý bol dôležitý v jeho živote. Ďalším by to mohla byť pokora, keďže Jozef nebol žiadny človek, ktorý by bol nejako veľmi ospevovaný alebo niekde na výslni, ale práve možno taká jeho všednosť a taká jeho každodennosť ho tak vyznačovala. Takže Jozef vôbec nebol niečím takým veľmi populárnym, ako možno v dnešnom svete tak zažívame. A možno aj to práve je jedna časť z jeho života, ktorú môžeme tak pozorovať. Ďalším možno takým pilierom v jeho živote je, že vlastne bol tá jeho dôvera, ktorú prežíval s tým, že dôveroval aj Bohu, aj sa tak rozhodol prijať Máriu, aj napriek tomu, čo sa stalo, že vedel, že dieťa nie je od neho. Takže možno to je tiež taký možno taký pilier, ktorý v našom živote by sme chceli mať a chceme tak dôverovať Bohu. A tým vlastne on prial aj to, že sa stal práve ochrancom Márie a že tak ochraňoval aj Máriu, aj Krista. Takže toto bolo možno niekoľko takých jeho pilierov z jeho života, ktoré ma tak zaujali. Taká možno jedna perlička z tejto knihy, že Jozef nebol vôbec žiadny nejaký starší človek, ako tak vykresľujú. Jozef, keď spoznal Máriu, tak mal nejakých 20 rokov. Takže toto všetko sa potom udialo v 4. storočí, kedy ho tak začali vykresľovať ako nejakého starca alebo starého človeka. Tak vás možno pozývam aj, aby ste práve touto knihou možno tak našli alebo sa pokúsili nájsť toho možno vášho Jozefa v živote a možno, že v čom nájsť práve to, v čom môžete ho nasledovať. Je to veľmi pekná knižka, myslím, že aj troška modernejšia, že tak Jozefa aj vykresľuje do tejto doby. Tak vám prajem ešte pekné pôstne obdobie a ja sa týmto lúčim s vami. A nech sa vám darí a nech ste požehnaní vo vašom živote. Čaute.